Tanečná skupina Sony je stálicou na tanečnom nebi. Svedčia o tom dlhoročné úspechy tejto skupiny, ktoré pravidelne dokazujú na rôznych súťažiach a vždy raz za rok prezentujú na koncerte. V poradí 21. koncert tanečná skupina Sony odkrútila v sobotu 15. októbra v Dome kultúry a nazvali ho Univerzum. Na pódiu sa predstavilo 142 tanečníkov od 5 do 39 rokov. Koncert bol tradične rozdelený na dve časti. V prvej tanečníci ukázali svojim rodičom, priateľom a priaznivcom choreografie úspešné na súťažiach. Deti boli na majstrovstvách Európy v Poľsku, kde boli 9. a na majstrovstvách sveta v Bochume boli 6. Okrem toho teda boli sme aj na súťažiach v Zlíne, Skalici, kde povyhrávali, mali prvé miesta. Takže to nás veľmi tešilo. Takisto hlavná veková kategória sa nominovali 3. miestom z majstrovstiev Slovenska na majstrovstvá Európy, kde boli úplne super 4. Kuštiček nám ušla medaila, ale nevadí. A potom ešte sme boli na majstrovstvách sveta v Bochume, kde boli teda 8. Témou 21. koncertu tanečnej skupiny Sony boli živly. Oheň, voda, vzduch a zem. Trošku sme chceli aj navodiť tú atmosféru, aby ľudia trošku sa zamysleli nad našou planetou, poukázať na to, že ako sa dá niečo urobiť, ako vlastne si sami ničíme tieto prírodné zdroje a trošku tak na zamyslenie. Záver 100-minútového koncertu patril najstaršej zložke tanečnej skupiny Sony, aktuálnym vicemajstrom sveta z nemeckého Bochumu. Aj ich vystúpenie odmenilo publikum búrlivým potleskom. Viem, že si to dievčatá, alebo všetci tanečníci užívajú, že majú z toho radosť, že dajú do toho celú energiu. Ja teda mám strašne rada tú energiu na tých koncertoch, pretože ma to dojíma až k slzám a vidím, ako proste sa chcú prezentovať, ukázať sa pred svojimi najbližšími tu v meste a vlastne pred svojimi rodičmi. Podporu v sále mala aj samotná zakladateľka Sony Andy Jakubcová. Každý rok chodíme, tak je to dobre. Sme rádi, že jej to takto vychádza. Pani Jakubcová mala veľkú trému, ale priznala, po kom jej dcéra zdedila talent. Ja som rada tancovala. No, tak možno niečo po mne. Záverečná klaňačka bola dlhá a dojímavá. Poďakovanie patrilo šikovným deťom, ale najmä obetavým a vytrvalým trenérkám a choreografkám.